Špírere. Prišli sme na tu dneska pri udalosti spojení dvoch mladých ľudí, Samuela Kotrča a Anny. Spojenie dvoch mladých ľudí je veľmi veľká vec. Môžeme dať obrat? Pri spojení dvoch ľudí potrebujeme rám. Má niekto námietky na tento sňatok? Nech sa prihlási teraz, inak nech mlčí do konca života. Alebo tábora. Prosím, vyjadri sa, Syn Boží. Aj tam je! Už začnite! Mám námietok. Samuel Kotrč. Berieš sa svoju pravoplatnú manželku, budeš ju ctiť Annu, budeš ju ctiť v dobrom i v zlom, v bohatstve i chudobe, v chorobe i v zdraví. Laura! Anna, berieš si Samuela. Áno. Laura! Môžeš poboskať nevestu. Dajte sa bližšie! Bližšie! Hej, Mika! Nejaký stoníka! Môžeš sa zbierať! Poďme dole takto! Bližšie! Máte takto! Ešte manželia! A tri na šťastie! Veľa šťastia!
svoje do kartky, tak to dobre, ale tu nám tu je. Si ho zapamätáme. Ale Anča vyšla z telefóna. Anča vyšla z telefóna. To som napchala vankúše. Všetky.